Dobrý podvečer, vážení internetoví diváci. Vítam vás na ďalšom našom pravidelnom zasadnutí výboru občianskeho združenia Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv. Na dnešnom zasadnutí vítame aj našich hostí. Jednak sú to hostia z cirkevného zboru, ako aj hostia z Karlovej Vsi. A v krátkosti by som vám predstavil náš program, ktorý sme zatiaľ zaradili do takých 4 bodoch. Ako vždycky si povieme niečo, čo nového na internete, čo sme sa dozvedeli z internetu, aké sú kauzy, aké by sme mohli zaujať ako občania stanovisko. Druhý taký bod by bol, máme tu pána inžiniera architekta z Karlovej Vsi, tak by sme sa chceli porozprávať jednak aj o tej kauze podvody s bytmi a jednak aj o tej vízii, že ako by mohla vyzerať táto naša štvrť v Karlovej Vsi, kde samozrejme musím prezradiť opäť, ako na každom zasadnutí, že kandidujem za starostu v Karlovej Vsi a veľmi rád by som bol, keby sme sa venovali aj tej komunálnej politike trošička, že aká je z vašej strany predstava, aký by mal byť starosta a aké vízie mám aj ja. Potom by sme si prebrali ďalšou témou, ktorá by nás mohla zaujímať, je trvalo udržateľný rozvoj. My vieme, že trvalo udržateľný rozvoj má 3 dimenzie: ekonomickú, environmentálnu a sociálnu. Vieme, že tie 3 dimenzie by mali ísť pohromade, že nie je dobre, keď sa jedna vyzdvihuje nad druhou. Môžeme si porozprávať, aké máme skúsenosti s tým, že keď zanedbáme sociálnu dimenziu, vyzdvihujeme ekonomickú alebo opačne, že aký to má negatívny vplyv na náš život, pretože vieme, že náš život je v podstate jednoduchý, je založený na tom, že v mieste bydliska by sme sa mali cítiť čo najlepšie a preto by nás mala aj tá komunálna politika čo najviac zaujímať a tam by sme sa mali odraziť. Lebo tá vrcholová politika v parlamente, tak to už je taká vyšiara. No a poslednú tému by sme mali systémové riešenia, návrhy na systémové riešenia, ktoré by mohli mať ako aktívni občania, teda ktorí sa stretávajú pri hľadaní a riešení rôznych týchto našich spoločenských problémov. Takže ja začnem na také zahrievacie kolo, čo nového na internete. Môžete sa voľne pridať. Tak ja som si všimol, že žiaľ Bohu sa stala veľmi smutná a tragická udalosť, že najväčšia kauza teraz, najviac v pozornosti na internete je kauza s vraždou pána doktora Váleka, ktorý vieme, že bol prominentný advokát a proste bol zavraždený z rôznych príčin, ktoré si netrúfa odhadnúť ani len prezídia policajného zboru, pán Spišiak, pretože Válko bol veľký prominentný advokát, ktorý mal na starosti kauzu Typos, ktorý s Dudského zmenkami riešil, ktorý mal kauzu PD, teda Devimbanku a rôzne iné kauzy a v poslednej dobe sa zaoberal, dokonca vstúpil ako do dozornej rady SPP. Takže ja k tomu len toľko, že my ako Občianske združenie pre rozvoj demokracie a ľudských práv máme v sebe zahrnutú komisiu občiansky dohľad nad spravodlivosťou, tak ja k tej kauze by som len z nášho pohľadu toľko chcel povedať, že zlyhal štát. Zlyhal štát, pretože štát takému zamestnancovi, takej osobnosti, ktorý je advokátom a zastupuje štát v takýchto obrovských kauzách, nezabezpečil ochranu, tak podľa mňa zlyhal štát a podľa mňa by mal odstúpiť okamžite minister vnútra ako aj generálny prokurátor. To je môj osobný názor. Pretože tam mala SIS-ka zabezpečiť nejak jeho ochranu. Vieme, že býval v blízkosti prezidentovej víly. Proste je to taká inkriminovaná oblasť, ktorá si zaslúžila väčšiu ochranu. No, takže to je k tej prvej kauze. Kto by chcel k tejto prvej kauze niečo povedať? Miško, ty máš vždycky také? Áno, pán inžinier? Ja som si všimol teda, že oznámili najprv, že umrel 1 ráno a
poukázali, že to musel byť teda profesionál. Následne teda ten bezpečnostný analytik to rozobral a poukázal na to, že profesionál vždy dáva 2 rany. A dneska som sa dočítal, že predsa len polícia priznala, že tam boli tie 2 rany. Takže... Áno, boli 2 rany? Áno, takže vlastne tak vyústuje to do toho, že bol to zrejme profesionál, ten jeho dom bol veľmi dobre zabezpečený a bola to taká pevnosť a zrejme teda ide o nejaký vážnejší prípad. Tak ja som prekvapený sám, pretože ja som doteraz, čo som si ja prečítal, tak to bolo, že 1 rana zblízka ako do srdca s tlmičom a tiež sme s manželkou hovorili, že keby to bol nejaký profík, tak by dal ranu istoty. Tak jak žiaľ Bohu, pán Ducký dostal ranu istoty a ostatní. A sme si tiež mysleli, že to bude z lásky. Teda, že tam budú osobné nejaké motívy, proste, že môže byť žiarlivosť a tak ďalej, akože 1 rana do srdca. Takže to je pre mňa tiež novinka. No ale skúste sa aj vyjadriť, že teda v čom zlyhala podľa vás štát, alebo čo, alebo súhlasíte so mňou, alebo nesúhlasíte so mňou, že zlyhal štát, proste, že mali ho lepšie chrániť, alebo malo to byť lepšie zabezpečené. Daniela, nemáš k tomu čo? No ja súhlasím s tebou, že zlyhal štát, lebo tiež si myslím, že taká vážna osobnosť, advokát, ktorý zastupuje štát v takých vážnych, veľkých kauzách, kde sa jedná o veľké peniaze, tak tam by sa nemalo takéto niečo stať, ale aj štát môže zlyhať. No. Tak pochádzam z východu, väčšinou pracoval popri tých SDKU, a ďalších takýchto politických zoskupení, modrých. Riešil teda závažné kauzy. Ak teda mal zastupovať štát v tom typose, jak to vyústie, tak tam skutočne mal niekto zabezpečiť lepšiu ochranu. Takže ja si myslím, že áno? Možno, že aj štát nezlyhal v tomto prípade, ale takto zlyhal ten imunitný systém štátu. A to je spravodajská služba. Na to je platená. Tam má vedieť o každom našom kroku. Mala by vedieť. Zvlášť, teda ona musí vycítiť, že kde to trošku akože zavania, tam sa musí normálne nasadiť, sledovať, z toho nič nehrozí, proste, ale tento imunitný systém sa rozkladá. Rozkladá sa na báze politických tričiek, záujmov ekonomických a takýchto. A to je ako keď náš imunitný systém zlyháva. Tam sme potom náchylní, že už kde chytíte normálne ten vírus, to je už jedno. Ale už ste. A toto je, ja to teda tak vidím, že v tom je podstata. Hneď, ja som odpočúvaný, mňa asi ma sledujú, ale preboha, keď nerobíte nič zlé, čo sa bojíte, že vás sledujú alebo odpočúvajú? Iné je, keď sa to zverejňuje, ako u nás je to, u nás je prax, že tajomstvo poštové, telefóny a takéto, ono sa zverejňuje, hneď v novinách, zajtra je to vyvesené. To je chyba. S tým sa nemá ísť na bubon, s tým, keď ste občan, spravodlivý občan, ísť na imunitný systém a povedať, toto a toto som ja začul. A nech oni týmto. A nie je to púšťať normálne do verejnosti. Lebo zase to rímske prirovnám, že komu to prospelo táto vražda? Keď povedete potom normálne, tak hneď sa ten okruh začne zužovať. Lebo niekomu to muselo prospieť. To nemôže byť len tak, že dojdu za vami a vás odpravia. Niekto musí mať na tom záujem, čo on robí. A teraz, keď oni začnú bádať všetky tie problémy a kauzy, ktoré on riešil, tak sa tá slučka začne. Lenže dojde k tomu, kde sa to povie stop a ďalej už nejde. Miško? Ja by som chcel len dodať k tomu toľko, že máme ďalšiu záhadu na slovenskom smetisku dejín a myslím si, že sa
že sa v krátkej dobe a určite v najbližších rokoch sa určite nevyrieši vzhľadom na minulé skúsenosti s tými všetkými vraždami. A pokiaľ teda mám aj ja nejak začať polemizovať o tom, že prečo sa to stalo, z akého dôvodu sa to stalo, tak chcem len zdôrazniť to, že naozaj SIS-ka nie, že má mať informácie o každom pohybu a má byť pripravená na to, že má ochraňovať takýchto ľudí, ale ona aj je pripravená. A ja som presvedčený o tom, že tento aparát funguje bez ohľadu na politické situácie, pretože inak by napríklad aj tento spoločenský systém neprežil, pokiaľ by tento aparát boja proti vnútornému nepriateľu nefungoval. A ja si teda osobne myslím, môžem tak zapolemizovať, že podľa mňa sa toto bez pričinenia Slovenskej informačnej služby tým, že ho nestrážila, sa toto nemohlo stať. Že to je len moja teória. No a myslím si, že táto vražda má veľký súvis aj s tými predchádzajúcimi vraždami tých veľkých ľudí, ako samozrejme Remiáš, Dudky, ktoré sa tiež nevyriešili. A no, chcem len povedať to, že určite to má väčší dôvod, nejaký vyšší dôvod tej vraždy. Určite to, teda aspoň ja som presvedčený o tom, že to nebolo vražda takého dôležitého človeka nebola kvôli nejakým osobným motivom. Ja ťa len doplním, že prezident prezídia, pán Spišiak, ak si to dobre pamätáme, tak pred nejakými 2 mesiacmi, keď nastupoval do funkcie, tak povedal takú vetu, že polícia pritlačí na podsvetie a začnú proste sa navzájom vraždiť. Takže je to určitým spôsobom taký signál, že čosi sa tu deje nezdravé. Ale Daniela mi tu signalizuje, že mali by sme prejsť na ďalšiu tému, aby sme sa teda moc tu nezaplietli. Takže povedali sme si svoj názor k tomu. No tak poďme teda na ďalšiu tému, poďme k tej Karlovej Vsi a k tej otázke s bytmi. Tak my sme to na minulom kolose rozobrali, že aké formy podvodov sa robia s bytmi. No v Karlovej Vsi sa stal taký perfektný podvod, kde si pán jeden štátny úradník naplánoval, že ukradne byt takým spôsobom, že ho pridelia sociálne slabej rodine a tá sociálne slabá rodina ho potom daruje jeho zaťovi. Čiže také primitívne, že primitívnejší podvod ani neexistuje. Samozrejme, že to bude mať odozvu, pretože Karlovecká televízia to odvysielala, naše združenie sa toho chytilo a podujalo sa, že tento prípad celý prešetrí. Tak ja neviem, či teraz máme čas o tom rozprávať, tak snad len toľko, aby sme nesklamali našich internetových divákov, že prešetrili sme okolnosti a situácia je taká, že došlo k nesprávnemu úradnému postupu, pretože pani starostka nebola oprávnená odpredať byt. Ona nedostala od poslancov oprávnenie, aby predávala byty. To zaznelo na poslednom pléne, ktorého som sa aj ja zúčastnil a z toho vyplýva, že tá kauza je opodstatnená a pani starostka je podozrivá dokonca z trestného činu zneužitie právomoci verejného činiteľa, pretože nedostala mandát na podpísanie odpredanie tých 8 bytov a vznikla obrovská škoda. Takže budeme sa týmto prípadom zaoberať. Takže teraz využijeme to, že máme prítomného nášho Karlovešťana, pána inžiniera Stieranku, ktorý je architektom a ktorý má určité vízie, že ako by mohla vyzerať Karlova Ves. Tak ja len zhruba teraz viac menej dám slovo Daniele, pretože Daniela sa
venuje, aby si to uviedla nejak, aby pán inžinier sa mohol chytiť čohosi. My vám ďakujeme za pekný list, ktorý ste nám napísal e-mailom, aj že ste prijal naše pozvanie. My sme vyzvali našich sympatizantov, aby sa vyjadrili k našim návrhom o zelenej Bratislave. My sme vydali taký plagátik, že ako by mohla fungovať environmentálna dimenzia v Bratislave. Tu na Daniela vypracovala taký fajn plagátik, takže ja to už skrátim. Daniela, na pár minút to uveď, že čo by si chcela povedať. Pán inžinier ma veľmi inšpiroval svojim e-mailom a hneď som ukradla jeho myšlienku, dúfam, že sa nenahneváte. Sa mi páčila veľmi vaša myšlienka, že ste napísali v tej správe, že ak budeme naďalej ľahostajní k otázkam verejného záujmu, že jedného dňa sa nám môže stať, že sa zobudíme a budeme si môcť podať ruku so susedom oproti stojaceho paneláka, lebo tak sa zahustujú už tie sídliská, že už sa nedá čo zahustiť. Tak vyrubujeme tie naše stromy v tých parkoch, že už pomaly nebudeme mať ani trávu a staviame choré budovy. Naša doprava je neekologická v tomto meste, neinteligentná a pár kilometrov od nás, 68 kilometrov od nás je tu rakúska metropola Viedeň. Viedenčania podľa mňa nie sú vôbec iní ľudia než my, sú takí istí ľudia ako my, z mesa a z kostí a majú takú istú mozgovú kapacitu a také isté srdce ako my, ale v jednom sú asi rozdielni, že nie sú ľahostajní k otázkam verejného záujmu. My sme veľmi ľahostajní. Preto by som chcela vyzvať občanov, aby sa zobudili a prestali byť ľahostajní. A som veľmi rada, že je nás stále viac a viac tých, ktorí si to uvedomili, že ak sami sa nepričiníme o to, aby to naše životné prostredie a náš životný štýl bol trošku iný, tak sa nič nezmení. Toľko na úvod, ešte k tomu trvalo udržateľnému rozvoju nebudem dlho hovoriť, aby som vám dala slovo. Každému nám je jasné, že je to opak udržateľného rozvoja, neudržateľného. A že to, čo sa tu deje v našom meste ohľadom verejnej správy, ohľadom dopravy, ohľadom energetiky, ohľadom životného štýlu obyvateľov, sociálneho zabezpečenia starých ľudí a detí, školstva a tak ďalej, je neudržateľné. To všetci vieme a aktivistom, ktorí sa venujú udržateľnému rozvoju, ide práve o opak. Ide o to, aby sme budúcim generáciám nezanechali tu jedno obrovské smetisko. Toľko na úvod by som ja povedala. A ohľadom tých bytov asi nadviažete na tie byty hneď, lebo to je tiež jedna oblasť veľmi, veľmi, veľmi dôležitá, možno najdôležitejšia, lebo naše združenie sa venuje ľudským právam a právo na bývanie je zakotvené v Európskej sociálnej charte ako jedno zo sociálnych práv. Žiaľ Bohu, u nás na Slovensku naši poslanci v Národnej rade neschválili tento bod Európskej sociálnej charty, takže u nás neplatí. U nás právo na bývanie nemáme na Slovensku, ale toto sa zmení behom pár rokov podľa mňa, lebo ľudia si to uvedomia, že tak toto ďalej nejde. Nech sa páči. Ďakujem. Takže čo sa týka tých bytov a bytovej politiky ako takej, už dlhšiu dobu, sú tomu 3-4 roky, čo sa zaoberáme vlastne touto bytovou politikou na Slovensku, skresla taká myšlienka už počas vysokoškolského štúdia medzi vlastnými spolužiakmi a tak, že chýba tu vlastne určitý medzičlánok na Slovensku v tých bytoch. Sú to tzv. Štartovacie alebo tzv. Rozbehové byty pre mladých, ktoré by slúžili trebárs či už študentom po strednej škole, priemyslovkách, ale aj vysokoškolským študentom, ktorí potrebovali prakticky sa nejakým spôsobom uviesť do života. Byty, ktoré by boli v podstate klasifikované ako sociálne byty, ale
neboli by to sociálne byty, bolo by to ako klasifikované ako štartovacie byty pre mladých. Pretože keď si to zoberieme, mladý človek dneska, alebo teda väčšina mladých ľudí dnes nepotrebuje byť nejakých honosných rozmerov, potrebuje len niečo, kde príde a prespí. Pretože väčšina mladých ľudí dnes nie je postavená na tom, že je väčšinou doma, ale väčšinou je v práci. A po tej práci príde domov už o takých hodinách, ktoré už nemá čo iné robiť, len spať. Takže je to určitý... Čo je to smutné, ja vás preruším, že je to smutné, že mladí ľudia majú takýto životný štýl. A ja teraz musím... Dúfam, že sa nebudete hnevať, že vás preruším občas, ale mám také nutkanie vás prerušiť, pretože mne to pripomína tieto posledné moje dni, tak ako kandidát na starostu chodím teraz robiť takú aktivitu, že snažím sa presvedčiť tých, čo chronicky nechodia voliť. To znamená, v Karlovej Vsi je ich 63%, lebo posledných volieb sa zúčastnilo 37%, 63% nechodí voliť. A ja som si povedal, že kde tých ľudí nájdem? No, nájdem ich asi tam, kde chodia nespokojní ľudia. Ako proste žijú tí nespokojní ľudia. No tak v prvom rade ráno o 6 idem na zastávku, na električku, na autobusy a tam chodia vlastne prvou várkou ráno o 6 chodia robotníci do fabriky a proste takí, čo skoro stávajú. Vážení, ja žasnem. Ja posledné 3 dní som zistil, že v Karlovej Vsi konečná Karlová Ves, potom je centrum a potom je ešte zástavka, jak je miestny úrad. Zo všetkých opýtaných ľudí, takže 80% ľudí je vážení, ktorí mi povedali, ja nie som Karlovešťan, ja som tu v podnájme. Ja som po dnešnom ráne, to robím 3 dni len, ja som šoknutý, že vlastne tie karlovešské paneláky, proste tie byty, tam nebývajú už Karlovešťania, ale bývajú tam, ale počkaj, ešte to dokončím. A tak som sa pustil do debaty s nimi a hovorím, no dobre, no ale vyplatí sa vám to? A tak, no že nevyplatí. Jedna pani mi hovorí, my s manželou musíme tvrdo pracovať, aby sme si zarobili 16 000 mesačne na nájom v paneláku byt, ale musíme to robiť, lebo v Revúcej by sme boli nezamestnaní a bezdomovci. Takže my radšej znášame tu na to, že prídu, makajú od rána do večera, majú 2-3 zamestnania, riskujú celú tú svoju životnú éru proste len na to, že si musia zarobiť na ten nájom, pretože tie nájomné byty sú drahé a sociálna výstavba stroskotala. Výstavba sociálnych bytov, jak sme tu minule Daniela hovorila, že ťa strašne prerušujem, ale zabudnem potom. No. Že ty nehovoríš dobre, že to nie sú Karlovešťania. Ja som tiež stretla tých ľudí. Aj včera som ich stretla. Jedni mi povedali manželia, že my tu bývame 8 rokov. To už sú Karlovešťania. Pozor na to. Ale oni nemajú tu pracujú, trvalý pobyt v Karlovej. No ale nemajú trvalý pobyt preto, lebo nemôžu ho mať. Žijú tu a existujú. Tu sú to Bratislavčania už. Ale nemôžu ho mať, pretože musia znášať tieto tvrdé podmienky, že nemá mesto pre nich byty, mestské nájomné byty. Ktorí by mohli mať trvalý pobyt. No, už nechajme. No, nech sa páči. Preto vlastne s touto našou myšlienkou sme chceli prísť na svetlo sveta už konečne, že není to vlastne ani nejak podmienené veľkou finančnou čiastkou alebo sumou, ktorú by do toho človek musel investovať, pretože je tu síce kopa investorov, ktorí stavajú byty, je to tak, hej, stavia sa. Musíme si povedať, že Bratislava je jeden z regiónov, kde sa najviac stavia. Tie byty tu sú tu byty, ale ktoré sú finančne náročné, hlavne pre mladého človeka po vysokej škole, ktorý si nemôže dovoliť kúpiť byt za 3-4 milióny a splácať hypotéku. Splácať hypotéku. Preto, keby sme sa tak vrátili do nedávnej minulosti, do obdobia, ktoré všetci ešte pamätáme a ktoré všetci označujeme za zlé, ale v niečom dobré bolo. Tie nájomné byty tu boli. Predsa len boli, ten systém fungoval, tí mladí sa sťahovali, žili, existovali. A ten nájom sa neplatil súkromným osobám, platil sa, či už to bol štát, alebo platilo sa to tomu mestu.
A keďže dnes sme takisto v situácii, kedy ten mladý človek si nemôže dovoliť proste investovať vysokú čiastku do tých bytov ako takých, aj keď ich má treba splácať v tej hypotéke, viac by určite tí mladí prijali tie nájomné byty, kde by mal ten nájom regulovaný, určitou, či už to je mestská časť alebo mestom ako takým. Možno by sa to pohybovalo v rovnakých sumách ako tie nájmy v tých bytoch, ja neviem, ale možno by sa to pohybovalo aj v nižšej sume. Pretože keď si predstavíme, že tá samotná mestská časť by treba vystavala jednu bytovku, v ktorej by bolo 20-30 bytov. Keď si to spočítame, je to viac ako ten jeden byt, ktorý prenajíma napríklad súkromná osoba ako taká. Hej? A oni, keď si to zrátajú, tak tá suma, tie náklady sa rozdelia a tá suma sa v skutočnosti môže vyrovnať tomu, že tá mestská časť, alebo aj mesto ako také, trebárs keby si zobralo aj 50% úver na to, aby tá bytovka sa trebárs splatila, má možnosť platiť jednak aj z tohto nájmu. Bol by to taký zdravý začiatok pre tých mladých ľudí, aspoň ja si to myslím, pretože po prekonzultovaní si s viacerými ľuďmi, ktorých som prakticky ja tiež, ešte donedávna som bol študent a viem, ako tí ľudia prakticky zaháňajú tie byty. Hľadajú a je ťažké, aj tu v Bratislave je ťažké nájsť nejaký normálny vhodný byt. To je jedna vec. Druhá vec, čo by som chcel ešte povedať, to už sa netýka tých bytov, týka sa to toho trvalo udržateľného rozvoja v mestskej časti. Mne strašne osobne chýba jedna vec a ja si ešte ako dieťa pamätám na každom sídlisku krásne detské ihriská, oddychové miesta, kde človek si na lavičku dokázal cez deň sadnúť a rozímať doslova do písmena. To znamená, že skúsiť vrátiť tým, ako my to hovoríme, dneska už nie je síce šedivým sídliskám kúsok farby, pretože tým zateplením tie sídliská sa predsa len trocha zviditeľnili, sú krajšie, je vidieť, že s tým prostredím sa pracuje, ale jednak, dobre, pracuje sa s ním, ale novou výstavbou sa to trocha aj znehodnocuje. Nehovorím, že sa nemá stavať, to nie. Stavať sa má, ale stavať sa dá aj s rozumom. To znamená, že keď investorovi umožníme stavať určitú stavbu, nemám proti tomu ja absolútne nič, pretože ja takisto tým, že som architekt, tak snažím sa niečo budovať a stavať a tak, aby tu aj niečo po mne ostalo. Ale takisto som rád, keď vidím, že tí ľudia z toho majú úžitok. Preto napríklad, keď sa stavia nová bytovka, prečo by sa pritom nemohlo pristaviť nové detské ihrisko? S tým súvisiace. Alebo sa vystavia malý parčík pri tom. Osadia sa lavičky, kde človek môže ísť a sadnúť si. Zatiaľ, čo stále tu vidím len situáciu, že sa všetko ničí, pretože na jednej strane áno, sú tu nové európske podmienky, nová legislatíva, kde detské ihriska musia spĺňať určité nové normy a nariadenia. Všetci sa vyhovárajú, že tie ihriska sú drahé a neviem čo všetko. Vždy to je drahé, ale vždy sa dá, áno. Ja? Áno. Vlastne v súčasnej dobe akoby sa zabúda, stavia sa síce tá bytovka, ale zabúda sa na tvorbu toho obytného prostredia, či už vnútorného alebo vonkajšieho. K tomu patrí zeleň, k tomu patrí výhľady, nie tak ako napísal kolega, že si podám ruku so susedom. Takže toto chýba a pri výstavbe aj týchto nájomných bytov treba trošku spraviť taký prieskum medzi ľuďmi, čo oni očakávajú od toho bývania. Pretože ľudia v súčasnej dobe majú kde bývať možno, ale nie sú spokojní ani s tým bývaním. Takže s tým súvisela aj tá otázka odchádzania tých ľudí na vidiek alebo na chalupy v minulosti. Takže myslím si, že riešenie je budovať aj to obytné prostredie, vlastne vhodné pre tých obyvateľov. Ja to len potvrdím, vidím, že už sa zdvíhajú ruky, lebo je to zaujímavá téma. Ja len na sekundu to potvrdím, že Daniela to môže dovysvetľovať, ale jedno je veľká pravda, že je to vecou aj politického myslenia, teda vecou politiky, pretože Bratislava má 800 nájomných bytov súčasne, čo viem, okolo 800 a Viedeň má 220 000 nájomných bytov. Ale Bratislava mala veľkú kapacitu, pokiaľ si ja pamätám, tak sme mali okolo 15 000 nájomných bytov, ale nebola politická vôľa udržať tie nájomné byty ako nájomné byty
ale prišlo k tomu, o čom aj my hovoríme, tieto kauzy, proste, že sa nejakým spôsobom dostali do rúk poslancom, nejakým spôsobom sa dostali do rúk ľuďom, ktorí chcú len zarábať a nehľadia na nič iné. Že to je môj taký dodatok k tomu. Vy ste architekt. Viete asi, koľko Slovenská republika má bytov? Ako takých? Áno, byt, ktorý sa dá bývať. No ide o to, že či sú to nájomné byty alebo v súkromnom vlastníctve. Nie. Ako celkovo, neviem, či je to teraz momentálne zrátané. Pretože stále sa preferuje výstavba. Bytov je nad. Áno. Len sú doliny hladové, kde sú tie výlky postavené, ale nemá tam kto bývať, musia ísť za presne, prácou to do som chcel aj ja Bratislavy. povedať, že to je otázka sociálnej politiky štátu. Pretože sme sa dostali do takého vzťahu, že kedysi, že tí ľudia z tých hladových dolín, oni predajú rodinný dom a jemu ten rodinný dom na nič, lebo tam v podstate môže od hladu zomrieť a za tú cenu toho domu si kúpi byt, tie ceny tých bytov idú hore. A tá sociálna politika štátu by mala byť taká, že s jednoduchým pravidlom, čo tu vieme, keď si v televízii prepustili kameramanov všetkých, a potom si ich začali najímať a tie ceny tých kameramanov boli neúmerne vysoko. Kedy nám povedal z BBC z Anglicka jeden takú ekonomickú formulku, keď chcete niečo na trhu ovplyvniť, musíte to vlastniť. A keď štát chce ovplyvniť cenu bytov, musí ich vlastniť. Čiže musí ich stavať, musí ich prenajímať. Tak jak vo Viedni, povedzme tam ten Donau Park a tam sú nájomné byty a toto ten štát v rámci, to patrí do rámca sociálnej politiky, to zanedbal, čiže on mal vstúpiť na ten trh bytov, nenechať to samovolne sa rozvíjať a mal stavať tie byty a určovať tú cenu. Aby tí mladí ľudia, lebo dneska mladý človek, keď nemá zázemie rodinné alebo tak veľmi ťažko sa vymaní z tej chobotnice, tých úverov a všelijakých. Myslím si, že je to nemožné sa vymaniť. No. Je to tak. No, nech sa ešte páči. k tomu, čo ste vy teda hovoril, je to síce pekné, ja by som ale nechcel ísť do toho s tým, že nech štát stavia. Chcel by som to skôr nechať na tej úrovni, nech mesto nad tým pouvažuje, po prípade určité mestské časti. Pretože keď to bereme tak globálne, že zase má niečo vybudovať štát, tak sú to peniaze pre štát. Ak niečo vybuduje mesto, tak je to mestské. Ak je to nejaké mestské časti, tak je to mestské časti. A vždy sa niečo kontroluje lepšie, keď je to v malom, ako keď je to vo veľkom. To znamená, ak ja ponúknem možnosť, aby nejaká mestská časť v rámci mesta vybudovala obytný komplex s malými štartovacími bytmi pre mladých s príkladom nájom 300 eur mesačne, tak tie peniaze sú tej mestskej časti, pretože tá mestská časť sa zaviazala, že tieto byty vybuduje. Sú to peniaze mestskej časti, s ktorými ona môže buď naložiť tak, že sa rozhodne áno, vystaviam ďalšiu bytovú časť alebo bytovku, kde budú ďalšie nájomné byty, ale vedia, že tie peniaze majú stále isté. A takto to nie sú štátne peniaze a nerozdeľuje sa to v rámci celého Slovenska, ale tá mestská časť si ten rozpočet musí sama kontrolovať. To je aspoň môj názor. Z tohto pohľadu. A čo som to myslel tak, že mestská časť je predsa súčasťou štátnej správy. Áno. A samozrejme, že to by bola tá organizácia, alebo tie stavebné úrady sú v mestách, nie? Takže tam patrí aj to plánovanie, územné plánovanie, tieto záležitosti. Ale malo by to byť v rámci sociálnej politiky štátu. Čiže malo by to financovať, že štát by mal zabezpečiť, aby to existovalo. To beriem, to je všetko pravda. Ja nehovorím, že štát by sa do toho nemal zapojiť, ale v prvom rade by tie mestá mali nad tým začať uvažovať, alebo teda v rámci Bratislavy mestské časti. Pretože Bratislava, chvála Bohu, má ešte ten potenciál, že si môže dovoliť stavať tieto nájomné byty. V rámci Slovenska je len málo miest, kde tie nájomné byty by mali opodstatnenie. Sú nimi možno Žilina, Banská Bystrica, Košice, sú to školy, alebo teda sú to mestá, ktoré majú vysoké školy, alebo školy, kde tí ľudia reálne ostávajú po tej škole a nevracajú sa späť vlastne do svojich rodísk. A tým pádom aj Bratislava má takýto vysoký potenciál, pretože
keď si to zoberiem len z môjho pohľadu, tak minimálne tých 60-70% študentov, ktorí tu odštudujú tú vysokú školu, tak tu ostanú. Už len z toho dôvodu, že tu majú tie pracovné príležitosti. A je to aj v ostatných mestách. Žilina, Banská Bystrica, Košice. To sú tie väčšie mestá, ktoré majú možnosť a schopnosť uživiť tieto nájomné byty. Z pohľadu mňa, keď ešte môžem chvíľu, také menšie mesto, ako je napríklad Dolný Kunec, z ktorého pochádzam ja, nemá šancu uživiť nájomný byt, pretože tam nikto v rámci nájomnej bytovky trebárs nebude platiť 300 eur nájom. Neoplatí sa mu to. Pretože tam ani v súkromnom sektore 300 eur za nájom v byte sa nepohybuje. Tam sa nájom pohybuje do tých 150-200 eur mesačne. Zatiaľ čo tu v Bratislave sa ten nájom môže vyšvihnúť od 500-600 eur po 1000, 1200, 2000 eur na mesiac. A to je už reálna čiastka, kedy si ten investor aj sám povie, že áno, je to zaujímavá hodnota, ktorú keď vynásobíme počtom bytov v bytovom dome s nájmom, môže reálne treba splatiť pôžičku, ktorú máme treba z 50%, pretože ja si neviem predstaviť, že by mesto alebo mestská časť chcela zo 100% investovať a financovať tie prostriedky na to, aby to dokázala sama utiahnuť. Neviem si to predstaviť. Reálne možno s prihľadnutím, že štát do toho môže investovať nejaké prostriedky, ale tým pádom aj štát by si nárokoval určité čiastky naspäť. No, napríklad vo Viedni je to tak, že sa postaví ten mestský dom, tá mestská časť má nejakú dotáciu od toho štátu. Teraz sa prenajme ten dom, tie byty, a ten prenájomca alebo nájomník tam musí bývať 10, niekde až 15 rokov a po tých 15 rokoch to môže odkúpiť. A stávajú sa zase ďalšie. Pardon, ja vstúpim do toho. Tu si treba položiť jednu otázku, že buď sme idealisti, alebo sme racionalisti, alebo sa na to pozeráme proste nejakými inými očami. Ale toto, čo ste vy hovorili, to je pekná vízia, ale musí byť politická vôľa. Viete, tu není politická vôľa, tu je opačná vôľa. Tu je vôľa, aby čo najviac ľudí prišlo o byty v Bratislave a aby do tých bytov, ktoré získajú ľudia, ktorí majú 10-15 bytov a z toho vlastne žijú, tak povediac, aby tí mali potom z toho zisk. Čiže oni nemajú záujem, politická vôľa momentálne není taká, že by bol záujem stavať nájomné byty. Vo Viedni je iná situácia. Viedeň má 220 000 nájomných bytov pretože existujú sociálne podniky, ktoré stávajú tie byty. Opačne by sa malo ísť. Ľudia nezarobia toľko peňazí, aby si dokázali platiť v súčasnosti čo len nájomný byt za 700 eur. Už aj to je veľa. Daniela, chcela si povedať? No ja by som reagovala tiež na túto otázku. Toto je podľa mňa, a som presvedčená, že to, čo poviem, je pravda, že toto už majú vyriešené vo vyspelých demokratických štátoch. Tento problém my nemusíme vôbec riešiť a nemusíme hľadať neviem aké štúdie okolo toho robiť a diskusie, pretože múdry človek sa naučí od múdrejšieho. A vyspelé demokratické štáty, ako je Holandsko, Rakúsko je najsociálnejší štát v Európskej únii, to majú už dávno vyriešené. Jednoducho, mestské nájomné byty stavajú na báze neziskovosti. Preto sú tie byty prístupné a lacné. Mesto vytvorí neziskovú organizáciu s bankou, s rôznymi ďalšími organizáciami, spravia jednu neziskovú bytovú organizáciu a tá postaví tie byty a ďalej ich spravuje. Áno. Čiže tam nie je súkromný sektor, ktorý potrebuje mať zisk. To sú neziskové organizácie. Tým som skončila. Na ďalšie otázky. Hlavne preto, lebo bývanie patrí medzi základné práva. A my jediný máme vynikajúci právny nástroj, a to je dohovor o ochrane ľudských práv. Čo hovorí dohovor o ochrane ľudských práv? Zachovanie spravodlivej rovnováhy medzi potrebami všeobecného záujmu a ochranou práv jednotlivca. A nemôžeme my ísť do rozporu s týmto dohovorom. A ako náhle tu začneme uplatňovať súkromný sektor v bytovej otázke, to je porušovanie základných práv, pretože každý človek má právo na bývanie.
strechu nad hlavou. A to je v rámci dohovoru. Čiže toto je, ja vás nechcem teraz odraďovať nejak od diskusie, ale my sa musíme držať určitého princípu, že ľudské práva sú nadovšetko. My tu sedíme na pôde informačnej kancelárie Rady Európy, ktorá zastrešuje dohovor, to znamená dohovor o ochrane ľudských práv, a dohovor je pre nás alfa a omega a na druhom mieste sú podnikateľské aktivity. A trvalo udržateľný rozvoj, to je vlastne o tom, že musí súčasne ako ekonomická, tak aj sociálna a environmentálna dimenzia rovnako musí ísť dopredu. A nemôže sa zvýhodňovať, preferovať ani jedna. Nemôžeme ani sociálne moc zvýhodňovať, aby ľudia dostávali úplne zadarmo. Nemôžeme ani ekonomiku, že nech si podnikatelia na tom zarobia. A nemôžeme hľadiť len na environment, proste aby sme mali pekné parky, pekné lesy, ale ľudia nemajú kde bývať. To musí ísť ruka v rukáve tieto tri dimenzie. A to zosúľadiť, to je veľký problém. Ešte som nedoskončila, si mi skočil do reči, že chcela by som ešte veľmi krátko, aby som dala aj ostatným priestor, odpovedať na to, že prečo nestaviame zároveň, prečo investori, tí, ktorým ide len o zisk, alebo viac menej len o zisk, prečo nestávajú aj ihriská a parky. No, jednoducho preto. Zase príklad si beriem z Viedne. Pretože naše mesto je tak, nechcem byť vulgárna, ale ani neviem nachádzať nevulgárne slovo, no sprosté, pretože to sú jeho pozemky, to sú naši ľudia, to sú naši obyvatelia Bratislavy. A on to mesto nerobí pre tých ľudí nič, ale len pre investora. No vo Viedni nie sú takí sprostí. Vo Viedni majú všeobecne záväzné nariadenie, ktoré presne stanovuje, ako a čo môžu stavať. To je také jednoduché, jak facka, jak ste vypovedali. Všetko je jednoduché. Prečo my v Bratislave nemáme všeobecne záväzné nariadenie, ktoré prikáže tomu investorovi, že môže postaviť len energeticky efektívnu budovu, nesmie postaviť chorú budovu, musí postaviť park, musí postaviť všetky tie veci, ktoré prináležia k tomu domu, ihrisko a tak ďalej. Povedzme, park nie je až tak dôležitý. Parkovacie miesta. Tie podmienky, tie sú dôležité. Toto je udržateľný rozvoj. Toto je o udržateľnom rozvoji. Ale aj odpoviem, prečo nemáme to všeobecne záväzné nariadenie. Pretože tí poslanci na tom nemajú záujem. Ale my občania máme. Čiže musíme... to, čo si ty povedal, tu je jediná šanca, všetko je jednoduché, všetko je vymyslené vo Viedni, v Holandsku a ja neviem kde, treba to len odkopírovať a presadiť. Musia sa občania zobudiť a pridať sa a presadiť to. Mne sa páči tá myšlienka, ktorú tu máš aj napísanú, že vo Viedni je všeobecné záväzné nariadenie, ktoré hovorí, ak postaví niekto 20 bytov, z toho musí dať mestu 5 bytov ako sociálne nájomné byty. Ak zastaví niekto benzínovú pumpu o rozlohe 1000 m2, čiže ju zabetónuje, dá tam betón, asfalt, musí v rovnakom rozmere 1000 m2 postaviť strešné záhrady. A toto všetko u nás chýba. A prečo to chýba? Pretože není politická vôľa. A my sme tu od toho, aby sme kritizovali, prečo tá politická vôľa není. Pretože sa tu skrytou formou sa tu úmyselne porušujú ľudské práva a my chceme vyzvať aktívnych občanov, ako tu pán architekt prišiel medzi nás, povedal názor, aj keď moc úplne jednotní nie sme, ale budeme hľadať. Diskusia je o tom. Hľadajme kompromisy. Aj kresťania a ateisti, to je o tom, hľadajme kompromisy. Ja hovorím, kresťania a ateisti by mali mať určite jedno spoločné. Dodržiavanie ľudských práv. Môžete. Dánsko sa podobá našej republike čo do počtu obyvateľov. 5 miliónov asi má tiež. Tam existuje televízia verejnoprávna, ktorá má 4500 zamestnancov a neviem, aký rozpočet. Pritom nevytvára ani toľko priamo teda programu, čo vytvára naša televízia. A
A už sme doma, keď sa povie, že chýba im toľko peňazí. Jednoducho je to podvyživené. Keď chcete niečo mať, musíte do toho niečo dať. Ináč sa dá, ja hovorím, že zajtra by som spravil normálne, že bude vysielať normálne tá televízia, ale bude vysielať z konzerv, lebo toľko peňazí len máme. Čiže nedá sa to. Ale to je zase politická vôľa. Tam nejde o to, že televízia verejnoprávna nie. Tam ide o politické záujmy, či jeden alebo druhý, to nie o občana. Na to ja už s kolegami som toto riešil, hovoríme, prečo sa nevrátime k tomu, čo neviem, či Rakúšania ešte nemajú, kde majú kuratórium. Ja hovorím, my máme 75 okresov, naša republika. Čo keby sa v komunálnych voľbách volil ten kultúrny, tam pri každom tom obecnom úrade, alebo jak sa teraz volajú, že majú dvoch kultúrnych nejakých týchto, ktorí by nominovali do toho kuratória, ktoré sa stretne dvakrát do roka. A bez odplaty to by nič nestálo, pretože ich platí normálne tam ten obecný úrad. A tí ľudia sú zároveň ako týkadlo, že vedia, že čo tí ľudia si o televízii myslia, aké sú potreby a spravia štáru ekonomickú, lebo medzi nimi sú tam aj ekonómovia, ktorí v tomto sa vyznajú. A všetko by normálne, tam politické tričko a tlaky by nepomohli. Lebo viete, jak je to na komunálnej politike. Tam sa stretnú normálne modrí s červenými, s fialovými a sú, lebo tam im ide o ľudí, lebo tam každý vie, že ma nezvolia normálne, keď ja nebudem robiť politiku, ktorá vyhovuje ľuďom. Len nie je ten záujem, lebo furt my všetko vidíme zo strany politiky, ale no. Tak z tohto je vidieť... To je zase len otázka, viete čo, ja hovorím, že my sme dlho boli, kde sme nemohli k tomu korytu sa dostať, odrazu sme sa k tomu korytu tak dále, bum, padla opona a dostali sme sa k a teraz nevieme, koľko ešte to vládzeme. Toto je to celé. Kdežto oni majú výhodu, oni išli tak pomaličky pekne hore a tým činom sa to tak aj ukryšťalo, že ten štát to ukočí. Tak, Miško, no tak krátko k tomuto a uzavrieme, lebo ja mám v úmysle, by sme teraz prešli skutočne na tú verejnoprávnu tému, do ktorej patrí aj televízia a my sme už niekoľkokrát pánovi riaditeľovi Slovenskej televízie, jak terajšiemu aj minulému, sme tu dávali odkazy a vyzývali sme ho, aby nás prijal, odozdali sme mu niekoľko projektov. Je pravda, že nás prijal aj jeden aj druhý, slúbil, že zaradí takúto reláciu do vysielania, občiansku reláciu, kde by sa občania aktívni mohli stretávať a svoje názory by šírili aj ďalej, aby to neostalo len medzi 4-5 ľuďmi, lebo to tu chýba. To je podľa mňa jeden veľký problém na Slovensku, že aktívni občania sú tu zabudnutí, proste sú tu utláčaní a nemajú priestor, nemajú sa kde stretávať. Tak jak Daniela hovorila, že vo Viedni je stredisko pre aktívnych občanov, no tu na kam pôjdu aktívni občania, ktorí by chceli niečo navrhnúť? No nemajú kam ísť. Poslanci sa nestretávajú s občanmi, nemajú diskuzné fóra, my zase nemôžeme nikam ísť. Takže to je ten hlavný problém. No Miško ešte dokončí teda, čo si chcel dokončiť? No, ja som chcel začať niečo, že chcel by som hovoriť trochu o ľudských právach, lebo veľa sme tu spomínali ľudské práva, spomínal si aj ty právo na bývanie. Ja by som chcel to trošku prehlbiť a pokúsim sa to stručne, že ide o to, že úplne najzákladnejšie ľudské právo je právo na dôstojný život. A dôstojný život môže byť možný len pokiaľ je človeku zabezpečené právo na prácu a právo na bývanie. My síce máme v ústave zabezpečené právo na dôstojný život, ale ani právo na prácu, ani právo na bývanie nemáme zabezpečené. Toto je veľmi, veľmi teda neobjavená téma vôbec, ale je tomu naozaj tak, to je ľudské právo. Právo na bývanie je ľudské právo. Aj právo na prácu je ľudské právo. Samozrejme, že to neznamená, že je všade na svete zabezpečené a naozaj treba povedať, že je len vo veľmi málo krajinách
zabezpečené toto ľudské právo, ale je tomu tak, že sú to ľudské práva. A samozrejme, že niekto by mohol povedať, že teda právo na bývanie, že keď si on nezarobí na ten byt, tak je to jeho vina. Keď sa stane bezdomovcom, neplatí si, že je to jeho vina. Ale treba naozaj povedať, ako dohovor o ochrane ľudských práv hovorí, že musí byť zachovaná spravodlivá rovnováha medzi potrebami všeobecného záujmu verejnosti a ochranou práv jednotlivca. To znamená, musí byť jednoducho tá rovnováha aj medzi tým súkromným vlastníctvom, aj medzi zachovaním ľudských práv. To znamená, tá spravodlivá rovnováha nie je v tom, keby všetky nájomné byty v Bratislave odrazu vlastnila jedna spoločnosť a prenajmala by ich za ťažké prachy. Aj keď to možno sa dostala k tomu k tým bytom tak svojim úsilím a svojou húževnosťou a svojou schopnosťou, ale bolo by toto narušenie ľudských práv, bolo by to porušovanie ľudských práv, čiže musíme nájsť tú rovnováhu. A zase na druhej strane myslím si, že tí ľudia, teda tie spoločnosti, ktorí dochádzajú k týmto bytom cez dražby a cez rôzne exekúcie a ktorí v podstate sú týmito monopolmi v tom prenajímaní bytov, tak na druhej strane treba podotknúť, že nedostávajú sa k týmto bytom veľmi čestným spôsobom. A to je asi to, že samozrejme veľakrát sme to tu hovorili, zákon o dobrovoľných dražbách, ktorý sa v súčasnosti veľmi používa, pretože dovoluje prechod vlastníckych práv bez rozhodnutia súdu, čo znamená, že nie je zaručená žiadna právna istota a čo znamená, že pri tomto zákone došlo k nespočetne veľa príkladov teda naozaj s tým podvodom, keď nebol právny dôvod, alebo navrhovateľ nebol záložným veriteľom, alebo keď došlo k prechodu vlastníctva v nevedomosti vlastníka, v neprítomnosti vlastníka a takto hromadne, naozaj veľmi hromadne, možno to ani necítime vôbec, ale je tomu tak, že hromadne cez tento zákon prichádzajú ľudia obytí o strechu nad hlavou, aby zase to získali pod svoje vlastníctvo tieto monopoly a to prenajímali ďalším, ktorí sem zase prídu. Čiže tým som chcel len povedať, že je tu zavedený naozajstne veľmi, veľmi prepracovaný systém porušovania ľudských práv a v podstate kradnutia ľudských práv, odobrávania ľudských práv, keďže minimálne 10 000 ľudí ročne prichádza o právo, o bývanie prostredníctvom tohto zákona. A tým som chcel len povedať to, že musí byť zachovaná tá rovnováha, že ľudské práva v dnešnej spoločnosti sú ešte veľmi na nízkej úrovni, aj keď hovoríme o nejakej demokratickej spoločnosti, o tom, že sme nejaký vyspelí voči kráľovstvám, ale v oblasti ľudských práv sme na tom ešte veľmi pozadu. No, Miško, ty si nám tu dal lekciu teraz o ľudských právach, ale vráťme sa k takej tvrdej realite, že čo by nám pomohlo, ja teraz pomalinky prejdem teda na takú háklivejšiu tému, aj vzhľadom na to, že tu máme hosti, ktorí mali čo dočinenia s televíziou, aj majú čo dočinenia s televíziou. Môj názor je taký, že tieto myšlienky, ktoré majú aktívni občania, pokiaľ sa nedostanú do širokej verejnosti, tak je to mlátenie prázdnou slamou. Pretože
aj čo sa týka ľudských práv, aj čo sa týka trvalo udržateľného rozvoja, aj čo sa týka všetkých dimenzií nášho spoločenského života. Na všetko sú minimálne dve odpovede, dve riešenia. A demokracia je o tom, aby sa hľadal ten kompromis. Aby tá väčšina mohla rozhodovať, musí sa tá väčšina dozvedieť o týchto záležitostiach. A tu zohrávajú významnú úlohu média. A ja by som teraz len jeden taký príklad povedal a možno, že sa chytíte tej témy, že teraz, jak chodím ja zbierať tie podpisy a stretávam sa s ľuďmi a odozdávam im moje reklamné letáčiky v rámci volieb, tak sa stretávam s takým ohlasom, že pán Molnár, že ja by som vám dal hneď ten hlas, ale neviem, že či národ je zrelý prijať priamu demokraciu a tieto vaše myšlienky. No tak ja si myslím, že tá pani mala pravdu, ale zároveň aj sa určitým spôsobom mýlila. O priamej demokracii vieme všetci veľa, že proste funguje to vo Švajčiarsku a tak ďalej, ale detaily nepoznáme. A tu vlastne podľa mňa zlyhali médiá, a hlavne verejnoprávne médiá a vôbec štruktúra médií, tým, že prešla do súkromných rúk, tak určitým spôsobom bráni rozvoju a pokroku. Prečo? No pretože tie súkromné médiá sú niekým riadené a nie sú riadené tak, aby slúžili tomu všeobecnému záujmu, ale slúžia len tomu jednotlivcovi. Pretože ten jednotlivec hneď povie, áno, ja vám dám vstup, ale dajte reklamu. Alebo zabezpečte reklamu, zaplaťte za reklamu. Teraz je predvolebná kampaň a ja som sa snažil ísť do Karlovskej televízie. Je mi to ľúto, že to poviem nahlas, ale mi povedal redaktor, volebná kampaň mám od majiteľa zakázané akékoľvek, či platené alebo neplatené, proste kandidátov predstavať alebo takéto čosi. O aktívnych občanov takisto. Je to tabu. A to je vlastne, si myslím, že ten problém dnešnej spoločnosti, že ľudia jednotlivo majú dobré nápady, dobré myšlienky, ako by sme mohli si lepšie vybudovať to spolunažívanie aj na tej miestnej úrovni, ale tým, že to ostáva len v úzkom kruhu, tak sa to vlastne nerozbehne nikdy. A to je potom aj tá odpoveď, Miško, aj na teba, že áno, máš vo všetkom pravdu, ale porušujú sa tu ľudské práva, lebo sa o nich nehovorí. Pretože verejnoprávne médiá nemajú záujem, aby sa hovorilo o ľudských právach. Žiadne médiá, ani súkromné médiá nemajú záujem, aby zverejnili takúto aktivitu, ako sme my, že tu sa stretávajú aktívni občania a diskutujú o trvalo udržateľnom rozvoji. To, čo je bežné vo Francúzsku, v Nemecku, jak som hovoril, chodia tí rôzni aktivisti s obrovskými mediálnymi prístrojmi a ukazujú ľuďom históriu, čoho si kam smerujeme, ale Slovensko ako keby zaspalo. Takže ja znovu touto cestou vyzývam riaditeľa Slovenskej televízie už po 6. krát, aby zvážil túto našu výzvu, aby umožnil, lebo pán riaditeľ, nie politici robia tento život ľuďom zneznesiteľný, ale riaditeľ televízie je veľmi zodpovedný za to, aký je stav spoločnosti. Lebo keď sa bude preferovať len úzka skupina politikov, úzka skupina tých, čo majú peniaze a bude sa zanedbávať tá demokratická väčšina, ktorá nemá priestor v médiách, tak nikdy sa tá pravda proste nedostane na svetlo Božie. Takže kto by chcel na túto tému povedať pár slov, tak môže, ak nie, tak prejdeme na poslednú otázku. Daniela? Môžem. Dúfam, že sa k tomu vyjadríte vy, lebo vy ste starí televizáci, takže mali by ste asi do toho čo povedať. Určite všetkým nám je jasné, že televízia veľmi ovplyvňuje myslenie ľudí v dnešnej dobe a že čo je úlohou verejnoprávnej televízie, aj to nám je všetkým jasné. To mne napríklad vôbec nejasné. Nie? Ja, tak je to mienkotvorné médium. Áno. Ale čo to je úlohou tej verejnoprávnej televízii? Slúžiť demokracii. Na to je diskusia. Slúžiť demokracii.
Slúžiť demokracii, to sa ľahko povie. Ale teraz slúžiť demokracii, čo? Robiť zábavné programy alebo správy? Ale čo to je? Treba to... Potom povedz ty. Dokončí myšlienku. Treba to špecifikovať presne, čo to je. A keby ste to špecifikovali presne, tak vám ostatní povie, že to vôbec nechce pozerať v tej verejnoprávnej televízii. No? No ja by som to vyriešila jednoducho, že veď existuje zákon, nie? Existuje zákon, ktorý stanovuje, že ja si to myslím, že určite musí byť taký zákon, ktorý stanovuje, že aká je úloha verejnoprávnej televízie. A keď je ten zákon zlý, tak treba o ňom urobiť diskusiu, verejnú diskusiu a upraviť ten zákon a vyriešime to. Ale ja si tiež myslím, ako Miško povedal, ale dám tebe priestor, že úlohou verejnoprávnej televízie je predovšetkým sa zaoberať otázkami verejného záujmu, veď to už aj v názve má. Predovšetkým je to osvetová výchovná činnosť. To je tá výchova k demokratickému občianstvu. Tomuto by mala v prvom rade, samozrejme, zachovanie tradície a ostatné veci, tiež kultúra. Ale toto minimálne 50% by malo, 50% by sa mala verejnoprávna televízia zaoberať otázkami výchovy k demokratickému občianstvu. Nech sa páči. K tomu potrebujeme len 3 veci, aby to fungovalo. Mravnosť a tretí raz mravnosť. Na tom je založené naše bytie. Keď toto nebude, tak všetko ostatné je márne. Lebo môžete vymyslieť zákony, zoberte si, zákon je vymyslený, ale nemá oporu v niečom. Lebo zákony mali oporu istých mravných kódexov. A museli teda vysvetľovať, lebo do zákona všetky prípady nemôžete dať. Tie prípady sú, každý sa líši od seba normálne. Majú spoločného menovateľa, ale každý je nejaký špecifický iný. Ale teraz dojdú 4 právnici a sú 4 rozsudky, ktoré sú, každý je iný. No prečo? Lebo to nemá mravný základ jeden jediný. A pokiaľ to nie je, nedá sa to. Lebo vy budete, že vy poviete, trh môžeme dopustiť, áno, prečo? Veď to je podnikanie, veď to je prirodzená vec a môže byť trh. Ja poviem, že trh nemôže byť. A teraz budeme my dvaja súdiť a my dojdeme k rôznym výsledkom. Ja dojdem k inému, vy dojdete zase inému. Takže toto celé normálne väzí, že to ľudstvo, veď odkedy svetom existuje, normálne ono si robilo tie základné veci. A to, jak hovoríte, že či ateisti, alebo kresťania, alebo títo, to je všetko v podstate tam, keď máte mravnosť v sebe, teda mravne vychovaní sú tí ľudia, to už či verí on Pána Boha, alebo či neverí v ničoho, ale musí to byť mravne založený človek. To znamená, ktorý si ctí toho druhého. Položme si teda otázku navzájom, čo sme tu. Je podľa vás potrebná verejnoprávna televízia? Alebo viac menej by mali byť len súkromné televízie? Tak skúsme na túto otázku. Ja by som prvý začal tým, že podľa mňa verejnoprávna televízia v demokracie by mala byť a je životaschopná. Uvediem len príklady, že treba Švajčiarsko má štátnu verejnoprávnu televíziu, susedné Rakúsko má tiež štátnu verejnoprávnu televíziu, popri tom sú samozrejme aj súkromné televízie, ale pokiaľ nebude verejnoprávna televízia v tom zmysle, že bude obhajovať záujmy všeobecného záujmu a ochraňovať zároveň aj tú spravodlivú rovnováhu voči mojim základným ľudským právam, tak dovtedy nebudem pociťovať spravodlivosť. Ja si myslím, že verejnoprávna televízia by mala byť iná, než je teraz. A verejnoprávna televízia by nemala byť plnoformátová televízia, čiže by mala, aby vysielala zábavu, Všetko. a všetko, z každého trošku. Proste ona by mala práve tú svoju činnosť zameriavať na to, aby vychovávala politicky aktívnych občanov. Aby tí občania boli v tomto ohľade vzdelaní a uvedomili a znali. No a to je prvá vec. Druhá vec je, že dneska sa kritizuje, že
to financovanie prešlo pod štát, že sa to bude platiť zo štátneho rozpočtu. Ja si myslím, že to je veľmi dobrá vec, že to prešlo pod štát, pretože z histórie vzniku verejnoprávnej televízii boli koncesionári, tí ľudia. Keď si zoberete preklad toho slova koncesia, to je povolenie, alebo licencia, kde si dobrovoľne tí ľudia kupovali to povolenie, aby mohli sledovať tú televíziu, aby sa tam dozvedeli tie otázky verejného záujmu a ďalšie veci, ale nie z donútenia pod represiou zákona. A keď to bude z donútenia a tam budú vznikať zmluvy v tej televízii, také, čo sú tajné a všeličo, tak sa to bude vždy rozkrádať. Čiže treba sa vrátiť do podstaty tej verejnoprávnej televízii, nerobiť z toho kolotoč na verejnú zábavu a z donútenia, aby to občania financovali. A potom si myslím, že to bude ten účel, čo to malo. Že nie ste zásadne proti existencii verejnoprávnej televízie. Nie. No, takéto formy, čiže vy ste len proti tej forme. Ako je to teraz? Áno. Že, zaujímavý názor. Miško? No ja v podstate s vami súhlasím, že to som tým chcel povedať, že slúžiť demokracii a v podstate som chcel povedať to isté, že špecifikovať to tak, že vychovávať k aktivite v demokracii, vzdelávať k demokracii, lebo dnes ľudia v podstate ani nevedia, čo je to demokracia, lebo demokracia znamená vláda ľudu. A myslím si, že dnes nemáme vládu ľudu. A proste nechcem zachádzať zase do tohto, ale no, v podstate s vami súhlasím, že podľa mňa vo Švajčiarsku tiež verejnoprávna televízia hlavne slúži demokracii, sú tam veľmi veľa diskusných relácií, veľmi veľa výchovných relácií. A myslím si, že tá verejnoprávna televízia by tiež určite nabrala aj úplne inú dimenziu, keby fungovala priama demokracia, lebo potom by už naozaj bolo na najvýš nutné vzdelávanie, lebo by museli, teda by občania rozhodovali o otázkach verejného záujmu a vtedy by bolo proste životne nutná taká inštitúcia, ktorá by ich informovala dopodrobne o tom, že aký zákon budú schvaľovať, diskusie a politici by plnili len funkciu odporúčania a potom, keby občania rozhodli, tak potom prenesenia teda do praxe. Som chcel nadviazať, lebo tu pani povedala, že však my máme zákon nejaký o verejnoprávnej televízii. Samozrejme, všetko sa nedá vtesnať do tej litery toho zákona. Tie podstatné a hlavné myšlienky tam sú, len ako všetko, tá realizácia je v rukách ľudí. To znamená, že ten management, ktorý tú televíziu vedie, ktorý aj nesie zodpovednosť za to spravovanie, aj po tej ekonomickej stránke, aj po tej programovej, ktorá by mala plniť všetky tie funkcie, ako sú tam vymenované, že to je kultúrna inštitúcia, vzdelávacia a všetko tak a tak ďalej. Len ak principiálne je možnosť tieto deklarované povinnosti porušovať bez toho, že by tá verejnosť mala možnosť to ovplyvniť, tak tá spätná väzba je jednoznačne narušená. Alebo nie je funkčná, takto by som povedal. Ja sa mám možnosť vyjadriť ako anonymne alebo niekde v nejakej užšej spoločnosti, kde debatujeme, ale priamy zásah alebo dosah na výsledky činnosti tej inštitúcie človek nemá. Je tu istý zastupiteľský systém, pravda, je tam tá televízna rada, je ekonomická rada. A potom sa ale môžeme pýtať, ako pracujú tieto rady,
keď výsledky práce tej televízie sú také, aké sú, kritické, pod kritickým pohľadom, tá inštitúcia zlyháva, tak po ekonomickej stránke, ako aj po programovej stránke zlyháva. Takže treba hľadať zase nejaké riešenie. Také riešenie, ako sme teraz sa navrhlo, že zlúčiť rozhlas s televíziou a že to všetko zachrániť, ako že prišiel spasiteľ a že to takto pôjde ďalej už lepšie. To si myslím, že nefunguje a nebude fungovať. Ale v každom prípade treba hľadať možno systém takej tej spätnej väzby, aby tá inštitúcia ozaj plnila to, čo v tom zákone je napísané, alebo teda aspoň, aby boli splnené požiadavky, ktoré sa vo všeobecnosti sú deklarované pre verejnoprávnu inštitúciu. Či je to štátna, alebo je to súkromná, alebo aká. Nemôžu sa tam stať také lapsusy, ako sa povedzme stávajú, alebo stali a boli predmetom kritiky verejnosti a kritiky aj jednotlivcov, aj osobností. A tam sa zdá, že tá represia už potom neexistuje žiadna, či tam hovorí. Napríklad aj to, že je tam dlžoba 40 miliónov, naraz sa hovorí. Z čoho vznikla? Prečo vznikla? A keby sme to detailizovali, nechcem teraz ísť do úplných detailov, ale to hospodárenie od istého obdobia, ktoré tam vzniklo, je deficitné a má svoje určité príčiny. Nikto nechce povedať tie príčiny, kde to je. A viete, najlepšie sa hospodári, tak to tu bolo povedané, s cudzým majetkom. Lebo s vlastným by som aj vedel hospodáriť, že si ho viem chrániť ten majetok a aby som prosperoval, ale z cudzého krv netečie, no tak sa potom aj takto vlastne vyvíja tá celá situácia. Zle pomenované to je. No. Z cudzieho krvnice. To nie je cudze. No nie je cudze, preto kto to riadi. Ale ten pocit normálne, nie že kto to riadi, ale ten človek normálne, keď to riadi takto, to znamená, že ten človek na ňo by mal byť postih. Odkiaľ postih? Ja stále uznávam tú pyramídu. My nemôžeme na báze takejto horizontálnej ísť, že všetci sme si rovní a teraz tak. Už aj to kmeňové, keď ľudia boli ešte v jednom kmeni, ak sa to vyvíjalo, dedina, štruktúra proste bola takáto, že vždy musí byť tam nejaká hierarchia, ktorá to určuje a zodpovedá ale zároveň. To nie je to, že keď som kráľom, takže už ja teraz všetko môžem, ja som zodpovedný za to, ako sa tam žije. A takisto ten riaditeľ je zodpovedný za to, čo sa tam vysiela, jak sa tam robí. A keď to nerobí, no tak je vyššia inštitúcia. Veď je to štátna televízia, malo byť štátna televízia, alebo on dotuje. Tam sú peniaze nás všetkých. Tak sa spýtam, za to som ja to kuratóriu, že mne sa to stále v momentálnej situácii najlepšie zdá, lebo ja hovorím, tam tí ľudia by prišli raz alebo dvakrát do roka, aby to spočítali tej televízii, tomu manažmentu. Lebo by povedali, veď ste nič neodvysielali a minuli ste more peňazí. Tu a tam a tam a tam. A oni by mali právo teda dať aspoň návrh do toho parlamentu, že tak toto treba odvolať normálne, pretože to je neudržateľný stav. Zároveň, ja hovorím, tie people metre, ktoré vymysleli oni, people metre boli tu už normálne voľakedy. My si pamätáme, že chodila tá rada. Zobrali hlasateľku, dramaturga, režiséra a neviem akých týchto a išli po rôznych okresoch. A tam spravili ako besedu. A tam sa dozvedeli od tých ľudí normálne, že jaká je sledovanosť, čo tí ľudia by asi, čo majú radi, čo nemajú radi a tak. Čiže naozaj tá televízia vtedy, ja si dovolím tvrdiť, že bola ľudová. Bola pre tých ľudí naozaj. Bola aj výchovná, aj zábavná, aj vzdelávacia normálne. Takže všetko malo, len momentálne je sila peňazí. Peniaze to je nutné zlo. Ja vždy hovorím, no kto vymysle peniaze, to nebolo dobré. Nie, ja ešte by som jednou myšlienkou vstúpil do toho, to nie je nová myšlienka. Tu sa hovorí o financovaní tej inštitúcie. Hovoríme o našej slovenskej televízii konkrétne. Ktorá by nakoniec vôbec nemala mať čo s reklamou spoločného. Taká celý ten program. Prečo? Veď pustíme tú reklamu tým súkromným televíziám, ak sme už ten duálny systém pripustili,
ktorý v Rakúsku neexistuje, a teda vo Švajčiarsku počujem, že existujú len také lokálne malé televízie. Ešte u nás sú celoplošné, čo vysielajú. A nech majú celú reklamu, ale za istej zákonnej podmienky, že výťažok z tej reklamy, ktorý je, sa bude robiť odvod do nejakého fondu kultúrneho, z ktorého môže byť aj táto inštitúcia dotovaná. Čo v podstate by bolo spravodlivé do tej miery, že ona nebude zarábať na reklame, alebo nejaké prínosy bude mať, ale bude využívať tie prostriedky, ktoré sú v vysielacom čase. Neviem, či sa už aj niečo nerobí v tomto smysle, lebo vznikol nejaký fond. Takže je dosť možné, že aj takýto spôsob by sa vedel uplatniť, len to chce tiež nejaké asi zákonnú úpravu. Je tu taká základná otázka, prvé než dám Daniele slovo. Lebo Daniela už na toto uvažovala, myslím nejak pred 10 reláciami sme mali takú tému, že ako financovať verejné aktivity, teda aktivity občanov, ktorí majú záujem o veci verejné. A medzi tým bola aj taká myšlienka, že prerozdeľovanie financií by malo byť na inom základe. Lebo zase my zastávame ten názor, že občania by mali mať vplyv do médií. Mali by mať vplyv na médiá, ako majú fungovať, mali by mať prístup k médiám, aby mohli prehovoriť aj k ďalším občanom a mali by mať občania dohľad nad tým financovaním. Ale tu je problém, že kto bude financovať tých občanov, ktorí budú robiť ten dohľad, kto bude financovať aktívnych občanov a kto bude financovať vlastne ten dohľad celý. Ja by som chcela reagovať na vás, lebo ja som mala presne takú istú myšlienku, ako vy máte. Pred rokom alebo 2 rokmi sme tu rozoberali túto tému, že ako financovať vôbec verejný záujem, do ktorého patrí aj verejnoprávna televízia, fungovanie verejnoprávnej televízie, rozhlasu, napríklad aj iných vecí, ako je udržanie folklóru, tradícií, ktoré a tak ďalej, nebudem zachádzať. Ale predovšetkým je to verejnoprávna televízia, lebo tá je veľmi dôležitá. A mňa napadlo takéto jednoduché riešenie, ako ste mali vy, že oblasť verejného záujmu musí byť financovaná z takej oblasti v spoločnosti, alebo z tých zdrojov, ktorí nemusia vynakladať žiadne financie na to, aby získali klientov. Pretože bežne trh funguje tak, že podnikateľ veľmi veľké financie musí vynakladať na reklamu a na získanie svojho klienta, bežný podnikateľ. Ale existujú činnosti, ktoré sú od tohoto oslobodené. To sú tzv. Strategické podniky v štáte. Hej. Také elektrárne, plyn, voda, ja neviem, ešte nič ma nenapadne teraz. Telekomunikácie, áno, mobily. Ten nepotrebuje... Prirodzený monopol. Áno, lebo... Títo nepotrebujú vynakladať financie na to, aby získali klienta. Čiže majú výhodu. Majú výhodu v spoločnosti. Tieto banky napríklad. Banka má výhodu, že cez banku ide každého občana v tomto štáte platby, všetky platby, aj mzdy, výplaty idú cez banku. Čiže je zvýhodnená, ona nepotrebuje naháňať klienta. A týmto ľuďom, týmto podnikom, týmto spoločnostiam štát predsa... To už všetci vieme, že voľný trh musí byť trošku regulovaný. Všetci to vieme, na celom svete sa o tom rozpráva. Musí byť regulovaný. Čiže ten štát je na to, aby vytvoril tie podmienky regulácie. A to, čo je prospešné, verejno prospešné, musí byť dotované. A tieto spoločnosti by mali mať povinnosť, reklamné agentúry napríklad, lebo tá reklama tiež, veď on nepotrebuje zháňať klienta, lebo
som sa zamotala. Chápete, čo chcem povedať? Je to jasné. Čiže to je jednoducho sa to tiež dá vyriešiť, vypracovať zákon o verejnom záujme. Len kto má na to čas, aby ho vypracoval? Ale teraz, ešte by som povedal, to nám sa mi zdá, že to na treba vedieť aj formovať ten verejný záujem. Na určité oblasti spoločenského života. Presne. A mne sa zdá, že táto verejnoprávna televízia je generačný problém, lebo ona kedysi bola sama v celej Československej republike. Neboli iné televízie. Že to nebol duálny systém. A ten verejný záujem tej starej generácie, ku ktorej bohužiaľ ja patrím, bol iný. A iné požiadavky sa kládol na tú televíziu. Oni keď išli do tých dedín, jak tu kolega hovoril, tak tam oni dostali iné požiadavky, jak dneska by dostali. Dneska sa mení, funkcie štátu sa menia. Sú iné požiadavky. Aj na verejnoprávnu televíziu sú iné požiadavky. Tá nová generácia, čo ja mám prehľad, proste televízia, keď sa neprispôsobí dobe, tak bude stále kritizovaná a zanikne. A ja si myslím, lebo vidíte, aj noviny sú není verejnoprávne. A sú noviny. A pociťuje tá spoločnosť potrebu verejnoprávnych novín? Samozrejme. A Samozrejme ako? pociťuje. Ja som ho nikdy nepociťoval napríklad. Lebo nemáte problémy. My musíme sa prvé dohodnúť na jednom, že my tu figurujeme ako poškodení. My totiž to tvrdíme, že není tu zachovaný princíp rovnosti, pretože občania, ktorí nemajú problémy, nepotrebujú verejnú právnu televíziu, nekritizujú, že neexistujú diskusné relácie, že proste nemôžeme sa dovolať spravodlivosti a podobne. My zase občania, ktorí pociťujeme, že sme poškodení, že tu nefunguje polícia, nefunguje tu prokuratúra, súdy sú skorumpované, to tu už hovoríme 3 roky, máme empirické dôkazy a my sa dožadujeme, aby verejnoprávna televízia vysielala aj naše názory poškodených občanov, aktívnych občanov, ktorí máme aj iné aktivity, a verejnoprávna televízia odmieta zaradiť tie aktivity do svojej štruktúry. Odmieta to zaradiť súkromná absolútne. My sme oslovili od Jojky, Markízy a tak ďalej. Riaditeľ nám hneď povedal, že on nemá záujem o nejaké súkromné kauzy a tak ďalej. Čiže teraz si položme, vy ste to dobre načal, ale už tomu rozumiem. Podľa mňa verejnoprávna televízia má dôležité postavenie v demokratickej spoločnosti z jednoduchého dôvodu, že demokracia je vláda väčšiny. A ako náhle má vládnuť väčšina, to není len parlamentarizmus, že raz za 4 roky dám hlas nejakým svojim zástupcom a jak všetci vieme, 4 roky na nich nadávame, že zase nás okradli, zase za 4 roky ideme hlasovať. Demokracia je jak vo Švajčiarsku. Demokracia je o tom, že ľudia majú právo diskutovať a majú právo na to, aby ich počula celá populácia, aby ich počul celý národ, aby neostali ich myšlienky zapadnuté prachom a fungovala len reklama. Lebo reklama nám tu vytvára imaginárny počítačový svet. To je môj názor. Prečo je tu korupcia? Prečo je tu nevymožiteľnosť práva? Preto to tu je, pretože tu nefunguje spätná väzba. A tá spätná väzba nebude nikdy fungovať cez súkromné médiá, lebo jak som pred chvíľkou povedal, chcel som v rámci predvolebnej kampane ísť do karloveskej televízie. Majiteľ s tým nesúhlasil, fertik, koniec. Nikto sa o mojich názoroch nedozvie, jedine si musím vytlačiť letáky, rozniesť ich do každej domácnosti, čo ma stojí obrovské peniaze a čo keď je niekto taký čestný, že je chudobný, je nezamestnaný, má dobré názory a nemôže svoje nápady povedať ostatným občanom. No je diskriminovaný a už to není demokracia. Čiže ja hovorím, v demokratickej spoločnosti má svoje miesto verejnoprávna televízia. Páni? Jedno ma zaujalo, vy ste hovorili, že majiteľ vás tam nepustí. To je súkromník? Áno, to je súkromná. Žiaľ Bohu, tieto miestne televízie sú súkromné. Nemôže súkromník ovládať jeden obvod, pretože ten obvod to je
štátne zriadenie. To je tá Toto je tá choroba, je chore všetko. To je to chore. Chore, to je to chore. že to je chore. Je to chore. Ale si s tým nepomôžete. Čiže to je môj On je názor. súkromník za štátne peniaze. To miestny úrad ho predsa financuje tú televíziu. Nie, Nefinancuje. On je absolútne On slobodný. získal licenciu na vysielanie v tejto oblasti. Lokálnej televízie. Lokálnej Ja si myslím, že Žije z všetky reklamy. lokálne sú. Žije z reklamy. Žije len z reklamy. Miestne noviny v Karlovej Vsi takisto. Dožadoval Toto som je sa, chyba. aby Banka kandidáta by mala platiť. mi dali takýto Mala dávať priestor, povedala, percento zo svojho tu zisku. máme cenník 500 eur. 500 eur do miestnych novín. No ja nemám tých toto 500 vyrieši eur. ten zákon o verejnom záujme. Banka, ktorá nemusí, nech sa páči, 1% zisku dať na tieto lokálne televízie, lokálne noviny. Miško. Takže Preto, teraz už máme len 2 minúty, žiaľ Bohu. A Miško, Miško, daj slovo. Nech sa páči, a potom to musíme ukončiť. Že veľmi tu už zachádzame do detailov a pokiaľ teda aj ja mám zachádzať do detailov, tak ja zase s tebou, mami, moc nesúhlasím, lebo podľa mňa, keďže oni nemusia vynakladať úsilie, aby si získavali klienta, tak podľa mňa to už nie je podnikanie. Podľa mňa No to by je veľmi tieto... ľahké podnikanie. No podľa mňa by tieto strategické podniky z toho dôvodu mali byť štátne, lebo to už nie je vecou Dobre, ich no. schopností. To je len k tým detailom, že zachádzame do detailov. Nie, to je taký základný postreh, ktorý patrí v podstate ekonomickej, že tie prirodzené monopoly by mali byť len štát. No, však aj vo Švajčiarsku strategické keď to podniky sú. sa neurobí, tak to vlastne okradajú nás všetkých. Áno. Takže v tom je No, a tak všeobecne by som chcel povedať, že aj keď si to možno neuvedomujeme, ale v podstate tu všetci hovoríme o zákonoch, aj keď si myslíme, že zákony nemôžu vyriešiť všetko, ale aj tie koncesionárske poplatky fungujú na základe zákona, aj tie strategické podniky sú dovolené na základe nejakého zákona, to znamená, že ja si skôr osobne myslím, že zákony sú deravé a nie, že zákony sa nedodržujú. A napríklad aj sám zákon o sudcoch a prisediacich, ktorý hovorí, že sudcovia majú imunitu. Sám tento jeden zákon spôsobuje všetku tú nespravodlivosť v súdnictve. A tým chcem povedať len toľko, že aj keď možno si to neuvedomujeme, ale zákony stále zostávajú základom. A tieto zákony my v dnešnej spoločnosti nemáme absolútne žiadnu možnosť ovplyvniť ani len zmeniť. Samozrejme, ako môžete si myslieť, smerujem k tej základnej otázke, že v priamej demokracii, a to je, čo funguje vo Švajčiarsku, že tam je ten Archimedov bod. Pokiaľ toto si presadíme, že budeme my, občania, môcť rozhodovať o svojom osude, o osude svojej krajiny, o zákonoch, ktoré my konzumujeme, ktorými sa my musíme riadiť, pokiaľ si toto presadíme a nebudú rozhodovať o našom osude teda nejakí poslanci, na ktorých zase nemáme ani kontrolný mechanizmus kontrolovať ich činnosť a ktorí, ako všetci vieme, neplnia si tú povinnosť. Tak pokiaľ si toto presadíme, tak potom sa nám otvorí obrovské množstvo ciest, ako to ovplyvniť. Pretože bavíme sa tu v podstate o zákonoch a i strašne veľa vecí, všetci ľudia vedia, že strašne veľa vecí je tu zlých, aby trebalo zmeniť. Ale len tá priama demokracia im to ľuďom bude umožňovať zmeniť. Pretože poslanci toto za nás nespravia. Poslancom to nevyhovuje, aby to fungovalo v náš prospech. Pretože im ide o vlastný prospech, o vlastnú bagáž a keďže majú imunitu, je jasné, že si budú robiť, čo chcú, lebo nikto na nich nemôže siahnuť. Čiže tým som chcel povedať, že tá priama demokracia je ten Archimedov bod, do ktorého sa vyvíja
všetko to ostatné a všetky tie ostatné zmeny. Ja zásadne som nesúhlasil s jedným. Do zdravotníctva, školstva a kultúry ani 1 koruna nemôže do súkromného sektora. To sú peniaze, na ktoré sa všetci skladáme, teda bez ohľadu, lebo to sú odvody, dania a všetko možné. To znamená, tie peniaze sú na niečo určené. Tie majú na školstvo, že vyučujú na kultúru, na zdravotníctvo. A nemôže niekto si založiť biznis na zdravotníctve napríklad. Oni hovoria, no jak by to fungovalo? No veľmi jednoducho. Lekáreň je, ale lekáreň môže mať tak, tí lekárnici majú plat toľko, čo oni si zaslúžia, teda toľko môžu oni mať. A ostatný zisk, aký zisk? Z môjho zdravia chcete zisk? Veď toto ja hovorím, v parlamente neodznelo ešte do dnešného dňa, že by niekto povedal, vy chcete na mojom zdraví zarábať. Však to povedal bývalý premiér, nie? Že prečo zdravotné poisťovne súkromné by nemali pracovať v podstate na zisku. Zo zisku. Mali by ísť z tých získaných odvodov od vrátiť klientov, zdravotníctva. Vrátiť všetko nie za na prevádzku, na nejakú prevádzku primerané odrátať, lebo však sú tam ľudia, pracujú tam personál obslužný, ale všetko ostatné do zdravotníctva vrátiť. To bolo predmetom ostrej kritiky opozície, že všetky poisťovne odídu, rušia sa, aj odišli mu, niektoré zrušili svoju pôsobnosť, ale pravdou je, že to je myšlienka, ktorá má svoje opodstatnenie a je veľmi logická a spravodlivá. Keď si všetci skladáme, alebo sme si skladali na zdravotné poistenie a v rámci princípu solidarity sa tento zdroj využíval na tieto služby zdravotníctva, ako by mohol niekto si jednostranne povedať, ja idem na zisk a budem prevádzkovať nemocnicu a tam budem zarábať. Takže mne z tohto vyplýva jedna zaujímavá budúca téma. Lebo my sme vlastne prišli k takému konfliktu, mini-konfliktu, že vlastne ako by mali fungovať televízie na Slovensku. Pretože z toho celého, čo sme tu debatovali, vyplýva pre mňa dve také otázky, že je správne financovaná verejnoprávna televízia? Má správnu vysielacú štruktúru verejnoprávna televízia voči tomu financovaniu? Netreba rozmýšľať nad tým, ako zmeniť štatút verejnoprávnej televízie a súčasne aj financovanie, aby plnila svoju verejnoprávnu úlohu. A oproti otázka vzniká, že ako by mali fungovať súkromné televízie, ako by mali byť financované súkromné televízie a vlastne komu by mali slúžiť. A nad tým celým je zase ďalšia otázka a to je otázka toho našej existencie, nášho združenia, Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv, akým spôsobom by mali fungovať vôbec média, verejnoprávna, súkromná, aby plnili úlohu celospoločenskú v rámci našich požiadavok verejnosti a zároveň, aby plnili úlohu, demokratických princípov, že každý má právo slobodne podnikať, každý má právo proste nejakým spôsobom investovať svoje peniaze do čohosi, nevymnímajúc aj médiá. Takže mne z toho vyplýva takáto téma a na túto tému, ak chcete, môžeme si pohovoriť o 2 týždne a ja si myslím, že to by mohlo zaujímať aj našich internetových divákov, že vlastne tu vznikla otázka proste, ako ďalej média na Slovensku. Súhlasíte s tým, že by tu mohla vzniknúť takáto otázka? Dávam posledné slovo niekomu, alebo ešte kto by chcel k tomu niečo povedať a potom by sme to ukončili, lebo už nám čas uplynul. Len veľmi krátko to chcem ešte znova zhnúť, že
No je to naozaj pekné, že si tu takto diskutujeme, ale pokiaľ teda sme odhodlení aj niečo zmeniť, tak znova sa budem opakovať, ale chcem to zopakovať, že môžeme to zmeniť len pokiaľ budeme mať možnosť my, občania, rozhodovať o týchto veciach. A v súčasnej spoločnosti, v súčasnom fungovaní štátu teda a v rozhodovacej moci, teda zastupiteľskej demokracii, toto nie je možné. Vieme to všetci, že jednoducho nemáme možnosť aktívne sa zapojiť do toho a vieme aj všetci, že poslanci sa stávajú kastou, aristokraciou oddelenou od nás a že ich nezaujímajú naše názory, nezaujímajú ich náš záujem občanov, ale zaujímajú ich len vlastný prospech. Čiže tým chcem znova povedať, že v zastupiteľskej demokracii takéto zmeny, ktoré si vyžadujú občania, nie sú možné. No, tak ja by som to ukončil asi takou myšlienkou poslednou, teda, že skutočne sa treba zamyslieť nad tým, či máme my, občania, a možno si môžeme aj právom povedať aktívni občania, ktorí sa už tu 3 roky stretávame, či máme právo na nejakú svoju televíznu reláciu, ktorá by sa vysielala aspoň na, keď už nie celoštátne, tak aspoň na miestnej úrovni, ale doposiaľ zistujeme, že žiadna televízia miestna nemá záujem o naše diskusie, verejnoprávna tiež nemá záujem o naše diskusie. Takže my budeme pokračovať, vážení internetoví diváci, len pre vás, pre internetových divákov a na budúce sa zamyslíme nad tým, že ako ďalej s médiami, pretože vieme, že médiá ovplyvňujú verejnú mienku, to je jednoznačné. A je tu podozrenie, že médiá vlastnia určité nadnárodné korporácie, ktoré nemajú záujem, aby občania Slovenskej republiky si povedali svoj názor sami, bez svojich zástupcov a nás sa to veľmi dotýka a si myslíme, že je to nespravodlivé. Takže ja to týmto ukončím a ďakujem všetkým za účasť na diskusii a vážení internetoví diváci, dovidenia o 2 týždne.